Haló, nechýba tu niekto? Čo na mňa tak čumíte? Ja sa pýtam, či tu niekto není, či nechýba. To chýba, tužím, že Kája. Áno, Kája, no. Ja sa dneska teším, pôjdeme dneska do Salánka kráľa. Fakt? Ty si zobrala aktovku, budeš ju celý deň nosiť. Si v riti. Deti, nenadávajte, prosím vás. Pár minút pôjdeme. Na Káju nebudeme čakať hodinu. Takže sa pobalte, zoberte si deky a pitivo. To, že ste si nezobrali aktovku. Kúkam sa na teba, Kiara. Áno. Dobre, prepáč, že meškala, ale proste meškala, lebo sme si zabudli ešte cez deň zbaliť veci, viete. Aha. Máte ospravedlnenku? Ne, prepáčte mi, ale proste. Aha, tak zajtra prosím vás doneste, lebo sa zblázním. Nedostali jednotku s hviezdičkou zo správania na vysvečko. Ja viem, že už zajtra dostávate vysvedčenie, ale proste meškala. A tu mešká prvýkrát, takže nemáte dávať dvojku zo správania. Tam je jedno, to vím. Pani učiteľka. Pardon, som dosť na nervy. Dúfam, že už teraz pôjdeme.